Špeciálne zaujímavosti a dnes aj so špeciálnym hosťom. Tada! Tada! Isto sa pýtate, kto to je. A to isté sa pýtam aj ja. Čaute, ja som Ondrej a som fyzioterapeut. Dnes si s Ondrejom povieme niečo o penise a opičných stavoch. No a začneme niečím, s čím máme všetci už nejakú skúsenosť. A opičné stavy to nie sú. Erektilná dysfunkcia. Neschopnosť udržať pevnú erekciu môžeme napraviť niekoľkými metódami. Dobrá strava, absencia alkoholu či cigariet a pohyb dokážu zlepšiť krvný obeh. Druhá, psychoterapia. To, že sa mladému moc nechce do práce, môže byť spôsobené aj psychologickými faktormi, takže smer sexuálna terapia. Tretia, rehabilitácia, ktorej súčasťou sú aj rázové vlny a práve tie môžeme využiť na prekrvenie penisu. Štvrtá, zároveň najmenej obľúbená, vákuová pumpa na penis. Lacnejšia verzia môže vyzerať asi nejako takto, ale keď zainvestuješ a kúpiš si automatickú, tak ju v pohode môžeš nechať aj na linke, pretože vyzerá ako smoothie maker. Otázka, ako sa čo najrýchlejšie dostať z opice? Vyťahnuť ho. Takže poprvé, hydratácia. Keďže alkohol je diuretikum, čo spôsobuje, že dosť často cikáš, preto je veľmi dôležité prijímať tekutiny bohaté na elektrolyty. Po druhé, prečítam vám, čo mi Ondrej včera napísal do SMS-ky. Dobrú noc, Macko, myslím na teba. Tu, ľahké cvičenie po opici. Povedzme, že všetky tie diplomy, ktoré tu máš a ocenenia nie sú spravené v kanve. A teda... Po nadmernom užití alkoholu je veľmi dôležité, aby si aj cvičil, trošku robil aj dýchové cvičenia a tým sa zvýši prietok krvi, cirkulácia krvi a odbúraš alkohol. Ja čo si pamätám, tak po prepitej noci som rozmýšľal, že či sa mi vôbec oplatí vstávať alebo sa vyserem rovno do postele, ale hej, povedzme, že cvičenie pomáha. No a k rýchlejšiemu zotaveniu z opice pomáha aj masáž. No a ak nechceš, aby ťa masírovala tá oblúda, veda ktorej si sa v sobotu ráno zobudil, tak si choď dať masáž do Delta Clinic. A teraz to je na tebe, pretože ideš povedať, že okrem masáže tu robíme aj čo? Nič. Čo? Tu už nič nie Tu už je. nič není. Ani tie masáže nerobíme. Rehabilitáciu, skupinové cvičenia, rázové vlny, ultrazvuk, masáže, ale nie len tak, že hociaké, ale aj manuálnu lymfodrenáž, ktorá ti pomôže, keď máš opuchnuté nohy. Čokoládovú masáž máte. Medová masáž, bambusová masáž, čínska masáž. Dobre, už sa nechval to. Ty nám do komentu napíš tvoj najlepší liek na opicu, no a vidíme sa v ďalšom videu alebo v Delta Clinic. Čau. Chcel by som tam povedať niečo vtipné, ale